Po informácii hlavného kontrolóra mesta o vykonaných kontrolách za posledné obdobie poslanci schválili zmenu odmeňovania účinkujúcich na obradoch Zboru pre občianske záležitosti. Ide o tretiu zmenu, ktorá nadobudne účinnosť od 1. januára 2013. Zvýšenie odmien účinkujúcich pri obradoch súvisí s novelou zákonníka práce. Schválením prešla aj prvá aktualizácia rozpočtu mestskej knižnice na tento rok. Po úprave počíta rozpočet knižnice so stratou 3000 eur. V ďalšej časti rokovania poslanecký zbor schválil VZN o miestnom poplatku za komunálne odpady a drobné stavebné odpady na rok 2013. Odráža reálne náklady položiek kalkulovaných na dané obdobie. Po zvážení aj miery inflácie, nárastu ceny pohonných hmôt, ceny práce a všetkých ostatných okolností sme zvýšili cenu za komunálny odpad z 23,50 na 24,10 eur, čo je relatívne minimálny nárast oproti tomu, ako vidíme, čo sa deje vonku. Zmeny vo schválenom VZN priniesla novela zákona o miestnych daniach a poplatkoch za komunálne odpady. Podľa nej už samosprávy nemôžu vo svojich nariadeniach upravovať podmienky úľav na poplatkoch. My sme v minulosti znižovali sadzby pre občanov, ktorí separovali odpad. Robili sme to selektívne a vyhodnocovali sme tých najlepších, ktorí dostávali relatívne veľmi vysokú bonifikáciu. Žiaľ, zákon nám túto možnosť vzal. Poplatky vybraté za zber komunálneho odpadu od občanov musia byť reinvestované do odpadového hospodárstva. Zákon tiež neumožňuje, aby mesto nejakým spôsobom bonifikovalo obyvateľov mesta. Preto Bojnická radnica hľadá riešenie, ako motivovať občanov, ktorí odpad separujú. Do úvahy prichádzajú obaly na separovaný zber alebo sáčky pre psíčkarov. Je to momentálne v riešení. Každopádne chceme zachovať nejakú priateľnú mieru bonifikácie tých, ktorí sa k odpadovému hospodárstvu stavajú korektne a separujú. Zelenú dostalo aj nové VZN o miestnych daniach na rok 2013. To tiež kopíruje novelu spomínaného zákona. Preto niektoré doterajšie úľavy na daniach pre občanov nebudú. Týka sa to napríklad úľav na daniach pre obyvateľov mestskej časti Kúty. Totižto úľavy na daniach sa dajú uplatniť pre nejaké územie mesta alebo teritorium, ktoré je presne vymedzené, buď parcelami, alebo ako miestna časť, alebo mestská časť. Avšak musí tam byť ubytovaných na trvalom pobyte minimálne 5% obyvateľstva. Čo nám daná lokalita nesplňa? To znamená, že tam je nárast daní, je zreálnený na takú úroveň daní, ako sú v celom meste. Všeobecne podľa nového VZN dôjde k miernemu zvýšeniu miestnych daní. Vyplýva to zo zaokrúhlenia jednotlivých sadzieb. Mesto malo doposiaľ sadzby vypočítané na 0,2 miesta. U štandardného bytu dvojizbového na sídlisku v komplexnej bytovej zástavbe ten rozdiel na daní v roku spraví 50 až 70 centov. Úpravou prešlo použitie finančných prostriedkov z rezervného fondu mesta. Zmenila sa výška prostriedkov aj účel použitia. Podľa schváleného uznesenia bude 88 tisíc eur použitých na financovanie vybraných investičných akcií. Poslanci prerokovali niekoľko žiadostí o predaj a prenájom nehnuteľností. Na zastupiteľstve zaznela tiež správa zo stretnutia za účelom dosiahnutia dohody o umiestnení a realizácii prieskumných vrtov na mestskom pozemku. Kúpele Bojnice dostanú od mesta súhlas na vykonanie týchto vrtov. Na základe výsledkov prieskumu mestský úrad predloží materiály na rokovanie zastupiteľského zboru.